Pekný deň, vítame vás pri tomto podcaste, ktorý sa bude venovať realitám a najmä roku 2022. A ja by som sa rovno odpichol od titulku Reality mimo Reality 22 a baviť sa budem s Dankou Rážovou, šéfkou agentúry teda Reality Bond a zároveň teda odborníčkou na reality dlhé roky, nakrúcame spolu už teda dlho. Vítaj. Ďakujem. Danka, idem na to zo strany. Naozaj, dá sa povedať, že reality mimo reality, bol to divoký, zaujímavý rok, čo sa týka oblasti reality teda 22. Tak divokých rokov predtým sme mali už viacej, hlavne čo sa týkalo nárastu cien. Tento rok bol taký skôr šokujúci pre mnohých, pretože pokiaľ vám narastajú ceny nehnuteľnosti 3 roky po sebe takmer po 20 tak je relatívny šok pre každého, keď teda počúva všade zmeny, že ceny pôjdu do nekonečná hore, že sa to môže zmeniť, že proste úrokové sadzby môžu aj narastať, nielen stále klesať, a že ceny môžu tiež klesať. Uh -huh. uh, ale ten prvý rok, pol rok ešte hlavne, bol taký, že rástol. Keby sme mohli žlno, mohli aj zhrnúť, a nie ten 22, ale po covid -e sa čakalo to, čo sa stalo dveti, po 2009, po kríze Lehman Brothers že to ako keby začalo padať až po 2013, kde sa pohyboval možno meter podľa údajov mbs okolo 1215 za meter štvorcový. A potom to začali zhore a začalo to hlavne po COVID raketovo naberať. To sme asi nečakali, či? Ani nie. Ono v podstate, keď bola tá kríza 2009, tak ceny naozaj veľmi prudko klesli, ale klesli asi o 11 až 15%, nie o nejaké väčšie čísla. A následne boli 3 až 4 roky stabilné. Naozaj, že hýbali sa medziročne tak o 0,5-1%. A v momente, keď úrokové sazby klesli pod 2,5%, tak tie nárasty cien začali byť veľmi výrazné, pretože ľudia dobre zarábali, úrokové sazby klesali každý rok veľmi, veľmi, veľmi výrazne. Takže zrazu bolo kopec peňazí na nákup nehnuteľnosti a ceny raketovo vyrástli alebo začali rást a naozaj rástli od roku 2019-2020 20% tým nárastom ročne, čo nie je úplne zdravé číslo. Mhm. Tam boli aj medzimesačné nárasty. Ako sa to chovalo možno do toho júna, júla 2022? To bolo akože asi tiež celkom také zaujímavé. Nakolko ešte stále nám bežali veľmi e, veľké kampane bank na refinancovanie a úrokové sadzby sa stále držali veľmi nízko. Každý vedel, že už sa to ide meniť, že budú narastať, e, tak e, ceny ešte stále práve v tom prvom pol roku veľmi narástli. Preto dnes, keď zoberieme štatistiky medziročné, tak vám ešte stále povedia, že ceny narástali, ale bohužiaľ každá štatistika cenová v realitách je so značným oneskorením, takže my sledujeme naozaj každý mesiac od leta, povedzme, a tie čísla sú dosť divoké. Hmm, k tomu sa ešte dostaneme. Mm -hmm. e, možno čo spôsobilo tieto nárasty? Že COVID nespôsobil takú vlnu nezamestnanosti, ako to bolo pri prvej kríze, že bol nejaký ten kurz, že ľudia udržali, že neviem, že stredná vrstva neprišla o prácu, bol dostatok bytov, nebol. Čo spôsobilo to, že to naozaj tak brutálne rástlo? Okrem toho teda, že ľudia mali nejaké peniaze nízke úrokové sázby, samozrejme, mm -hmm. To ktoré nízke úrokové sázby, de facto žiadne. Aj, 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 všetko z toho, čo si povedal, v podstate ľudia, pokiaľ majú veľa disponibilného príjmu, čiže príjmu, ktorý vie minúť na tovaria, a služby, tak sa ho snažia niekde umiestniť. Pomohlo tomu, tým nárastom pomohlo aj to, že naozaj sa už začalo rozprávať o nejakej inflácii, začalo sa rozprávať o veľmi výraznom zvyšovaní úrokových sadzeb, čiže ešte tí ľudia, ktorí by možno počkali, začali veľmi rýchlo nakupovať, aby stihli toto obdobie, čo si myslím, že urobila sa aj dobre s so ohľadom, teda pokiaľ brali úvery. A... Hmm, potom sa to niekde zasekne. No, vždy. Bytov, je, by, bytov bolo dosť a je dosť? Bytov nebolo dosť a není dosť. A to, to už trvá ako dlho na Slovensku. Trvá to u nás roky, desiatky rokov. Myslím si, že tá potreba bývania vždy je vyššia ako... To, čo máme, čo dokážeme postavať, je to aj kvôli tomu, že u nás procesy povolovacie na akúkoľvek výstavu sú veľmi náročné. Jeden projekt staviate alebo povolujete od 5 do 10 rokov. Uh, takže si zoberte, že vstúpite. A naša ste byrokracia na Slovensku len v tomto smere. <laughs> no, no, Áno, aj, ale toto tomto je veľmi výrazná. Uh, naozaj mi príde nie je úplne ok, aby ste povolenie na rodiny dom riešili cez rok. Mhm, jasné, to je masaker. Mhm. Uh, čo chceli ľudia najviac? Úplne malé byty, stredné, dvojizbáky, trojizbáky, petizbáky. Všetci chceli novostavby. Ktoré neboli? Ktorých ale bolo málo. málo tak. Ale nakúpili ich ako keby ešte z papiera. Takže mm. mnohí ľudia, viete, keď sa vám darí a máte veľa peňazí voľných, tak kúpujete investične. A týchto klientov bolo ozaj veľké množstvo zrazu. Čiže mnohí nakúpili novostavby s cieľom predať ich potom so ziskom. Niektorým sa to podarí, tým, mm. ktorí kupovali pred pár rokmi z papiera a niektorí už to nestihnú asi. Dobre. A keď novostáby teda ešte, keď to rozmenie trocha nádrobné, čo bolo také, čo ľudia chceli, možno v akých lokalitách, tak keď sa bajme o Bratislave, dajme tomu. V rámci Bratislavy sa predalo úplne čokoľvek. Ľudia si vybrali lokality len podľa toho množstva peňazí, ktoré mali k dispozícii. Veľmi sa darilo projektom v centre luxusným, veľmi sa darilo všetkým obľúbeným lokalitám, ako je Petržalka, Rúžinov, Dubravka, Karlovka, všetky tie štandardné obľúbené lokality, ale úplne bez problémov sa predávali aj byty napríklad v podunajských biskupiciach alebo vo Vrakuni alebo v okolí Bratislavy, pretože všetko má svoju cenovku. Mm -hmm. Takže ľudia podľa toho, koľko si mohli dovoliť, tak to kúpili. Mm -hmm. koľko som to znamená, že šúchali nohami, ako keby pred predávajúcimi, mám pocit. Bolo také, že naozaj, že nebol priestor moc mozna... Vyjednávanie zo strany kupujúcich? Nebol takmer žiaden priestor, nielen pre kupujúcich, ale aj pre maklérov. Takže tá doba nebola úplne, úplne v poriadku, nebola zdravá. Na druhej strane momentálne sa nám to otáča, že niekedy zase kupujúci majú také až nereálne očakávania a tlačia predávajúcich, aby oni šuchali tými nohami a ono je najlepšie, keď sa to tak v strede stretne. A jediné objektívne kritérium je príjem. Jasné. Už si to načala, postom sa tomu dostávame, prichádza druhý pol rok. už to nie je len strach z inflácie a zvyšujúcich sa úrokových sadzie. Európska centrálna banka následne, naše banky, ktoré po ňu spadajú, ako keby respektíve v tých možnostiach a manévrovacom priestore, čo majú, aj teda Národná banka Slovenska. Už to nebola len hrozba, inflácia naozaj od januára rastie, začali stúpať úrokové sadzby čo sa, za, už to načalo, čo sa začalo diať teda? Čo, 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 došlo, aké zmene došlo? Čo možno štatistiky ukážu až neskôr, vždy s so opozdením niekoľko mesiacov, mm -hmm. inak MBS, inak štatistický úrad? Tak ak by som to zhrnula od toho leta, tak vlastne v lete sa proste prestalo li ľudia ozývať. Len tak, hmm. zrazu, z ničeho nič. Akože, Danka, poď na kávu, či? Povedzme, keď, <laughs> keď, sme, keď sme vyhodili nejaký inzerát pred pol rokom, alebo pred tri štvrte rokom, tak sme mali za jeden deň možno desiatich záujemcov, pokiaľ ste ho teda nahodili, ako máte, dobre to vyzeralo a cena bola reálne, reálna. A momentálne dopity klesli asi o 60% čo je veľmi vysoké číslo. A v lete ako keby sa tak vyčkávalo, že čo sa bude diať, veľa maklerov alebo veľa inštitúcií to pripisovalo letu, že ľudia dovolenku konečne po covide sa dostali do zahraničia. Lenže po lete sa to ešte zhoršilo, pretože prišlo k ďalšiemu nárastu rokových sadzieb a momentálne je situácia taká, že nie je to, že by sa nepredávalo, ale naozaj každý piaty klient nedostane úver, uh -huh. možno aj štvrtý už dnes. Čiže aj keď si vybere nehnuteľnosť a povie áno, chcem, tak banka povie, alebo keď príde do tej banky a reálne mu to nacenia, tak zistí, že nemá na tú splátku. A momentálne sa predáva veľmi pomaly a dopity podľa mňa klesli naozaj o 60 uh -huh. A už je to teda asi aj iné, čo sme vraveli, že tí kupujúci začínajú, že si to naškrečkovali a teraz vám to maklerom zrátame. Aká je taká situácia bežná? Vieš, ja opísať? Možno aj takú nejakú takú až vtipnú kurióznu, že niekto došiel a že ha, ha, alebo skús. Neviem, niečo z reality, zo života. <laughs> tak tá realita je taká, že už, už do telefonu sa vás pýtajú kupujúci, že teda či sa s tou cenou niečo dá predtým. Keď pôjdete niekedy a nie, tak poďme, na obliadku. <laughs> to sa doteraz nedialo. A čo sa týka e, cien, väčšina kupujúcich naozaj nejakú zľavu Pýta, alebo sa na ňu minimálne opýta. Predávajúci nie sú ešte úplne v takom nastavení, vedia, že niečo musia dať, ale momentálne očakávania kupujúcich na zľavu a predávajúci, koľko sú ochotní, sa ešte nestretli. Uh -huh. Takže tam, tam sa trošku bojuje, pretože momentálne predávajúcim, keď povieme cena by mala byť nastavená takto, aby vám ľudia reagovali, tak predávajúci ešte to chce mesiac dva skúsiť a... Potom, keď po tom mesiaci príde za vami, dobre, rešpektujem vaše odporúčanie, dáme tú zľavu, tak si neuvedujeme, že my už potrebujeme zasa ďalšiu zľavu, lebo ten mesiac je presne to, kde nám to, kde nám to zasa sa posunulo. Jasne. Realita je taká, ktorú uvidíme v štatistikách o tri mesiace, že minimálne napríklad v Bratislavskom kraji poklesli ceny o 5 až 12 mhm, To je zaujímavé. A je to teraz také akože nekupujúce vákuum, ako si povedala, že oni ešte ako keby skúšajú, že predám ešte stále lepšie, možno a že je to také ako keby sa a čaká, že sa to zase nákopne v nejakých ešte nižších cenách, alebo keby som mal nejaké prostriedky stále, bude ešte stále dobrý čas kupovať? Ehm, áno, pokiaľ, tu už je veľmi dôležité to ako keby rozdeliť na tých, ktorí budú kúpať cez úver, a ktorý kupujú z vlastných zdrojov. Ak máte úver, vy tú zľavu, ktorú dnes možno nedostanete, alebo by ste ju dostali preplatíte za rok na úrokoch. Čiže pokiaľ viete, že dnes dostanete úver a budete mať o 1% nižšie e, úrokové sadzby, tak asi by som viednala. Dneska máte veľký, alebo majú klienti veľký priestor zľav, zľavy mm -hmm, viednať jasne. už momentálne. A kvôli dvom, 3, piatim tisíckam by som sa asi neotálala s kúpou, pretože naozaj na tých úrokových sádzbách to preplatia klienti oveľa vyššie. Keď Máme, si pretože, zoberú úver ja som tento týždeň vlastne sme týždeň pred Vianocami ja aj teda bola 10% taká 22 prognóza Národnej banky, kde guvernér hovoril, že nevedia povedať presne o koľko, nemôže to komentovať, to je aj úloha ECB, ale že úrokové sadzby naozaj ešte porastú. To, to je, je na je... tisíc Úrokové sadzby, ak sa zastavia na 5 budeme všetci radi, alebo niekde medzi 4-5, lebo oficiálne sa hovorí o 4, neoficiálne o 5, mm -hmm. ale už sa straší aj tým, že tu môže byť viac ako 5 percent, čo je už dnes máme najnižšiu dostupnosť bývania od roku 2011. Uh -huh. Takže pokiaľ takto narastú rokové sazby, s tým trhom zase to zakýve a ľudia nebudú mať proste na tie splátky. Takže ak, niekto, ak, ak si viete zobrať ešte dnes úver za 3,9, tak by som nečakala. Uh -huh. A do toho ešte môžeme rátať s tým, že klesnú, opäť múdry hlav MBSky, ale netreba možno na to ani vysokú školu. Človek si to vedomuje sám, že pri tej inflácii, aká bude, nebudú tak raz platy, vyššie úrokové sádzby, takže toto bude ešte ďalší taký asi inflačno-platový zádrhel. Absolútne, pretože to už sa deje. Dneska síce nám nominálne, podľa štatistického úradu, nominálne výplaty narastli, ale reálne klesli o 4%. Uh -huh. Čiže už dnes máte menej peniazy na to, aby ste si niečo kúpili, ako ste ako tomu bolo povedzme pred rokom. A je veľký rozdiel, ak splácate úver mesačne nejakú splátku, povedzme 300-400 eur a je obrovský rozdiel, či dáte 800 z tej istej výplaty, z ktorej ešte musíte zaplatiť vyššie energie, vyššie potraviny a iné vyššie náklady. Mm, na toto konec koncov opäť Národná banka a ekonomovia upozorňovali analytici, že Slovensko sa v regióne zadlžuje veľmi nezdravo, veľmi rýchlo a že bacha naozaj mm -hmm. sa to môže stať, to, čo si povedal, že to stupne. Samozrejme, stúpne banky, ale už si zaregistrovali také, keď sa pohybuješ v tomto a dlho, že sú ľudia, ktorí zrazu zistili, že fú, že ťažšie sa mi spláca, neviem čo, nejaké echo, bavíte sa asi o tom. Možno však byty, čo ste predali, máte nejakú svoju históriu, s tým, není to len, že predáte, nestaráte sa o to potom úplne, predpokladám, keď ste akože dobrá rájtka. Ešte zatiaľ uh, tam nie sme. Ešte, ešte, nie je veľa takýchto prípadov. Uh, každý rozumnejší klient si zafixoval úrokové sadzby na dlhšie obdobie, ešte keď sa to dalo. A tí, ktorí to nestihli, tí práve pocítia, ako keby ten dopad budúci rok veľmi výrazne a veľmi tvrdo. Mm -hmm. A vtedy, podľa mňa, bude, bude množstvo klientov, ktorí budú musieť predať alebo nejako riešiť tú nehnuteľnosť. Dobre, je isté vákuum, vravela si, že hlavne do toho prvého pol roka išli aj teda aj post-Covidovom nejakom čase tie novostavby a tak ďalej. Čo sa deje momentálne? Už ľudia opäť idú aj po nejakých starších bytoch alebo neidú, Prerábajú sa staré byty, čo vyzerá na poli možno tých starších bytov? A keď sa kúpujú, tak aké? Možno kde? Úplne najmenej žiadané alebo najťažšie predajné sú byty v pôvodnom stave. Hmm. Práve preto, že ľuďom sa nechce ísť do tej prerábky, u firmy, nevedia čo bez so stavebných materiálmi, čiže úplne najlepšie sa predávajú dokončené, urobené cukrikové byty, kde proste 5 rokov nemusíte nič uh, spraviť a je to pekné. Takže od, od, v týchto prípadoch sú klienti ešte ako keby ochotní dať trošku viac peniazy za to, že nemám starosti. Takých by to však nemáme veľa. Uh, čo sa týka starých bytov. Došlo k poklesu cien hlavne, neviem, možno je to tým, že tam je najväčší počet bytov v ponuke, ale najväčšie, najväčšie poklesy sme zaznamenali v Petržalke pri trojizbových bytoch. Mm -hmm. A aktuálne kúpujú ľudia iba na potrebu bývania. Mm -hmm čiže všetci tí, ktorí investovali alebo chceli investovať, alebo ešte majú voľné peniaze a budú chcieť investovať, vyčkávajú a prestali nakupovať. Čiže mm. momentálne kúpia len, alebo kúpujú len tí, ktorí už buď musia načerpať úver, alebo musia si ho nejako už podchytiť úver, alebo ľudia do 40 rokov, ktorí budú mať od nového roku oveľa ťažší prístup do k, úverom. A mm -hmm. um, Keď už som si bral taký nejaký úver, máš nejaký taký typ, že do aké, tá banka to síce tomu človeku mm -hmm. povie, ale keď to niekto bude počúvať, to na tým rozmýšľa, mladý človek a tak ďalej. Na, na čo by mal možno myslieť aj do budúcnosti. Je to taký sňatok, ktorý pretrvá aj ako bežné sňatky často. Mm -hmm. <laughs> Nač Na čo by si dávala pozor? Po rokoch, konec koncov však aj my hmm. rastieme, teda ty nestavne, že áno, rastieme <laughs> my určite dvaja, no, <laughs> ale zažil, zažila, a zažili sme to, však nakrúcame spolu hmm. naozaj o tej prvej kríze <laughs> a tak ďalej, že aj možno ty po rokoch, keď si tak pozrieš svoj, na čo by si dávala možno najväčší pozor a čo tak by si tak zohľadnila, nejaký typ možno opäť zo života? Hmm. To, čo už by som dala do pozornosti, už sa nedá napraviť, pretože naozaj pri tej prvej kríze, keďže teda už to, túto prácu robím 21 rokov, tak som zažila. Všetky doby snáď. No to je zázrak pri tom, ako nestarneš. Hey, <laughs> Môžete to dať do reprízy. Vianočný <laughs> ja čas, to by sme si nepovedali. <laughs> ja, alebo ma volajte častejšie do tejto relácie. Relácia no... nestarnutia a reality mimo realit. Hey. Ale nie sme 24-ke stále. Uh, ano, ano. Uh, najhoršie je, pokiaľ kúpite na vrchole uh, a zazmu, uh, za, na úver, na čo najvyššiu, alebo kedy si ľudia kúpali 100% na úver a dostanete sa do životnej etapy, že máte ceny nehnuteľnosti nízko, a naozaj som to zažila po, po tom roku 2009, že klienti, keď chceli predať svoju nehnuteľnosť, tak nielenže museli ju predať niekomu, ale ešte zobrali vlastné zdroje, aby vyplatili banku. Čiže oni z toho predaja vlastne nemali nič, ešte museli zobrať peniaze z domu, aby vyplatili úver. Čiže toto je asi to najhoršie, čo sa vám môže stať. Bohužiaľ sa obávam, že... Tá doba bola práve rok-dva dozadu, keď ľudia takto nakupovali. A pokiaľ sa vám takéto niečo stane, je potrebné vydržať pár rokov, lebo ten trh ide v cykloch, čiže teraz to klesne, potom to bude zase chvíľku stabilné, potom to zase niekde začne narastať, keď sa začne dariť ekonomikám. Takže tie cykly sa opakujú v podstate mm -hmm. stále. 100%, som sa chcela aj spýtať si to od náčrtla, tie cykly a tak ďalej. A uh, napriek tomu ľudia nie vždy môžu čakať, vydržia, nie vždy vládne rácio, vieme podliehať panike. očakávať, že teraz ako keby pláskla taká menšia bublina a bude, bude, sa ako keby vypredávať a budú sa snažiť ľudia aj zbavať tých bytov? Očakáva, že dojde niečo takému? Tí, čo teda brali investične ako keby? Závisí, a to nechýba? Závisí, ako im tie peniažky budú chýbať alebo nie. Pretože zasa, viete, realitný život sa nikdy úplne nezastaví. Takže keď nejdu predaje, idú prenajmy, lebo ľudia stále potrebujú bývať, dochádzajú hlavne do veľkých miest za prácou. Takže keď nemám na úver, že mám úverovú splátku vysokú, tak je vysoko pravdepodobné, že pôjdem do prenajmu. Uh -huh. A to je aj dôvod, napríklad, prečo okrem teda vojny na Ukrajine, prečo minulý rok nám narastli ceny nájmu o 10 až 15 A to uh -huh. bol čistý základ nájmu, nie energia. Jasné. Takže tento rok očakávam, že pôjdu ceny nájmu hore. Takže uh -huh. ak ste kúpili, neviete to predať, nepotrebujete, potrebujete len na tú splátku, tak možno by som skúsila nájom, ktorý mi pokrie aspoň tie náklady. Jasné, k ešte prídeme. Mňa ešte zaujímalo teda, ale stále sme vo vysokých, podľa mňa, cenách, minimálne v Bratislave. Kde sa možno pohybujeme za meter štvorcovýlo? Priemer, čo dá MBSK štatisticky štatistické, mm -hmm. trocha iné ako realita. Skúsme <coughs> dať e, také centrum, čo je vždy topka. Potom dobré dve sídliska Petržalka bola kedy nebola dobrá, momentálne sa to totálne zmenilo, má dobrú pôdu, takže Petržalka ružinou mm -hmm. a potom dajme tomu nejaké najslabšie, predpokladám, že to asi bude príslovná v mm -hmm. Trepnem, logicky je tam aj Pentagon a podobne, mm -hmm. keď sa bali o hlavnom meste. Potrebujete rozlíšiť, lebo čo mne vadí na našich štatistikách je, že sa miešajú jablka s hruškami, pretože úplne inú cenu na meter štvorcový majú novostavby a úplne inú staré byty a oni to vždy pomiešajú, potom to vylez nejaké číslo, ktoré pre jednu stranu je nízke a pre druhé vysoké. Krásne. Takže ak by sme sa bavili o cenách starých bytov, tak v centre aktuálne ste niekde v priemere medzi 3 a 4 tisíc, možno 4,5, keď je pekne urobený byt na metr štvorcový. Novostavby sú od... 5 do 11, podľa toho, čo je na trhu. Hej, je samozrejme, služná, každý stále, služná projekt inak. obrovský rozdiel. Čo sa týka uh, petržalky napríklad, tak momentálne ceny bytov, by som tak povedala, že 2,6-7 na meter štvorcový je potrebné ráda, že budúci rok akože budeme radi. Uh -huh. Doteraz to bolo okolo troch. Uh -huh. Niekde tak, dokonca 3-300. To, hej, to ale... som nejaké 3 400 dole na meter. To, zasa. To je, to už... je iné posudzovať veľký byt, iné malý jasné. byt. Vždy je to o koncovej cene. Malé byty majú vždy vyššiu cenu na metr štvorcový no, ako väčšie byty. Mě <laughs> Takže preto viem, tie štatistiky sú naozaj veľmi orientačné, ale pre mňa nič nehovoriace, mm -hmm. pretože úplne inak nadcenujem veľký byt a úplne inak nadcenujem v tej stave malý byt. Jasné. A možno taká... Tá... Brakuňa alebo nejaké periférnejšie oblasti? Brakuňa 2,5. Mm -hmm. je... Ako bavíme sa o reálnych predajných cenách? Jasné. No to, to je to, čo, to, čo, za mnoho, čo, čo ľudí zaujíma. Nájdete tam cenovky aj vyššie. Samozrejme. A to už je taká cena, že to, to už si tam zohľadnila aj to handlovanie? Alebo to je také, čo... To by je taká ponúkalo. cena, aby mi ľudia zavolali s tým, mm -hmm. že nie je tam veľký predpoklad dať zasa takú veľkú zľavu, ako možno niekto bude chcieť. Ale uh, momentálne je na trhu absolútny chaos. Mm -hmm. Ale že úplný. Pretože nájdete tam ponuky, ktoré už sú vytrapené, to ja volám, ja ktoré postupne pár mesiacov znižovali cenu a sú naozaj už na nejakej celkom rozumnej cenovke, mm -hmm. s tým, že už len trošku možno fakt pár tisíc eur, alebo jedna, dva, akože nie, nie desiatky, eur, desiatky tisíc eur z hlavy a predajú sa. Ale sú také, kde ešte sa to s tou cenou nepohlo. Takže tam naozaj ten priestor na veľký pokles je. Takže teraz je to, teraz je to o tom, že musíme kontrolovať každú jednu ponuku, mm -hmm. zvlášť viacej, viacej, ale takže ten titulok <sík> reality mimo reality, hlavne ku koncu tohto <sík> <sík> roka, úplne, trhu, úplne, to sa... <sík> úplne sedí. E možno keď sa na to pozrieme v rámci Slovenska, tak skrátene rástli všetky regióny a die sa to ako keby tak spoločne na celom Slovensku, najprv ten ešte potom nejaká stagnácia prípadne prepadá, alebo sú nejaké veľké rozdiely. Ak samozrejme, centrum Bratislavy bude <sík> <sík> drahšie ako na to Vranov, v Rano, na toplom, etc. <sík> ale že či to takto nejak fungovalo spolu, alebo tie misky boli aj tam úplne rozhádzané, jak v prípade, ja neviem, zamestnanosti a podobne ako určite tá zamestnanosť ovplyvňuje kúpi schopnosť obyvateľstva, tým pádom aj ceny nehnuteľnosti, ale narastalo to všade, ten priebeh bol veľmi podobný, len tie percenta nárastov sa teda menili, boli úplne iné v veľkých mestách, úplne iné v menších mestách, ale ten priebeh bol veľmi podobný, len niekedy proste niektorý kraj narastol trošku viac, niektorý menej a ono to veľmi závisí od ponuky, ktorá práve v tom čase prišla na trh, čiže opäť tie štatistiky sú orientačné, ale ak mi vybehla, neviem, myslím si, nitra s veľa projektami novostavie, tak mi to ovplyvní aj štatistiky cenové, vlastne aj na staré byty, ktoré by sa nemali podľa mňa miešať s týmito. Takže áno, narastalo to všade, aj keď iným tempom a zastavil sa predaj takisto všade. Jasné. Načala si už nájmy niekoľkokrát. Poďme sa skúsiť pozrieť aj na ne. Tie mm -hmm. stagnovali počas covidu, ale že brutálne, čo je pochopiteľné, lebo zastavil sa de facto ekonomický život vo veľkej miere. Mm -hmm. Menšia, menej ľudia teda cestovali. Čo sa dialo tam a čo sa deje momentálne? Tak cez covid všetci prenajímateľe mali hlavu v smutku, pretože im zo dňa na deň odišli nájomníci, nechali tam kaucie a už ich nebolo. Hlavne študenti a ľudia, ktorí tu naozaj bývali kvôli práci a zrazu mali rok home office. Moment, potom sa udiala vec s Ukrajinou a Ruskom, takže prišiel obrovský prílev ukrajinských klientov, ktorí hľadali nájom. Ten je tu dodnes, ale nie v takom veľkom pomere. Už sú tu naozaj ľudia, ktorí tu chcú ostať asi, ale hľadajú tie nájmy stále. A momentálne stále viac ľudí si povie, počkám s kúpou alebo nemám na tú kúpu a hľadajú takisto prenajmy. Čo vnímam ako problém u nás je legislatíva, pretože ak vám niekto neplatí nájom, môže naozaj prenajímateľia, aj keď máte zmluvy o krátkodobom nájme a o tom, že deti nie sú chránené a podobne, stále tá legislatíva je tak nastavená, že prenajímateľia sa boja, boja sa púšťať maloleté deti do nájmov, a boja sa púšťať teda aj zvieratá, ale to nie kvôli legislatíve. Ty si sami legislatívne vykakal do kúta, ty Dunčo. to. to. Ale to môže našpíneť aj dieťa v každom <laughs> <laughs> Ale dieťa sa no, takže, takže, toto, keby sa možno nejak tak zjemnilo, tak by ešte tak akože mali možno rodiny väčšiu šancu dostať sa k bývaniu aj v nájmoch. Mm -hmm. Napriek tomu možno, aké tam očakávaš nárasty pri nájmoch? Bude to rásť, konec koncov obede, energie, idú hore a tak ale aj tí prenájemiatelia musia z niečoho platiť. Závisí, aké úrokové sadzby majú prenájematelia kupovali cez Úver, či si potrebujú splácať úvery, pretože tieto položky určite prenesú do nájmu. A potom je to dopyt ponuka. Pokiaľ dopyt bude výrazne vyššie ako ponuka, ceny porastú, ale neviem vám povedať, že či to bude 5, 10, 20 zase je to o tom, aby ľudia mali z výplaty na tú splátku či nájmu alebo úveru. Takže ak tie nájmy budú predražené, tak sa bude tlačiť viac ľudí do toho nájmu. Hm. Bude viac ľudí chcieť užívať ten byt. Jasné? dobre, to sme si povedali. Teraz som strátil niť. Teraz by sa vedela taká tá muzička, ako vyťa. Tam, tam, -ta -ta -ta. Sekundu, možno si spomeniem, ale niečo si iná. Uvidíme ešte energie, čo spravia. No, budem to, to, bude, to, bude, to bude, to prúsero, bude veľká. Ak to nezastabilizujú nejak ľuďom, tak... Tak to na budúci rok podľa mňa zastabilizujú. To inak by mohlo ľudí podľa mňa dobehnúť o 2, 3, 3 roky lebo ja som mal napríklad minulý týždeň v Nemecku, vo Francúzska, tam naozaj reálne a v Európarlamente sme sedeli, mm -hmm. bolo 19 stupňov lebo proste pracujú s tým, aby si naškrečkovali, našetrili. My sme tomto takí, možno Nemci vedia, ako šetriť <laughs> lepšie. A nevieme, čo ešte, aké vládne opatrenia budú a tak ďalej. Toto je veľmi neistá situácia. A napriek tomu, áno, je, je taká doba, neže by sa niekedy budúcnosť predpovedala ľahko, práve mm -hmm. tá sa predpoveda najťažšie ale je to ešte zložit naozaj tých premenných tam je veľa. Napriek tomu, čo očakávaš v tom budúcom roku, veľa ľudí stále rozmýšľa, budú si zakladať rodiny, budú mm -hmm. prichádzať do života, do dospelosti, ale aj starší, ďalší sa budú rozvádzať, budú potrebovať ďalší byt. Čo očakávaš možno v budúcom roku, ak sa niečo dá očakávať, alebo na najbližšie mesiace? Ak by sme sa bavili o tej energetickej kríze, tak ja som veľmi uh, pesimista skôr, mm -hmm. pretože... Um, to šetrenie, teraz som sa ja zamotala. Tududum, tudum, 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 tudum. Um, prvá vec je, že teda áno, nešetríme energiami. Druhá vec je, že v krajinách, kde štát nepomáha s výškou... Faktúru Jasne. za energie vidíme, alebo máme také informácie zo zahraničia, že to začína byť enormný problém. Niekoľko generácií býva v nejakom jednom byte, aby uh -huh. zaplatili elektrinu a plyn. Uh -huh. A neviem si absolútne predstaviť po tom klondajku, kedy sme mali úplne rozhadzovačné obdobie, nikto nešetril na ničom, že zrazu vlastne si takto šialene budú musieť uh, utiahnuť opasky. Pokiaľ ide o pomoc len ľuďom alebo len obyvateľstvu, OK, ale sú to aj firmy jasné. a tie firmy zamestnávajú ľudí a tie dávajú Nie je to štát, výplaty. Je to, je to, jasné. čiže pre mňa nepomoc firmám je ne, ne, ekonomicky nezmysel, pretože ja keď raz nebudem mať na elektrinu, tak tú firmu proste zavrem a, a tým pádom práce, ľudia už nebudú mať ani ten jasné, malý jasné. príjem, ktorý dneska majú a ktorý im klesá práve so zvyšujúcimi sa úrokmi, takže a nákladmi. Takže ja som skôr pesimista a myslím si, že budúci rok bude veľmi krutý pre všetkých. Mm. A v rámci toho realitného trhu, čo očakáváš, to zástavy zase začnú rast ceny bytov alebo ešte budú klesať, mm -hmm. reálne mzdy budú jasné, že nižšie, inflácia bude vysoká, úrokové sázby porastú. Mm -hmm. Nechcem byť veľký hogofogo matematik, ale mne to hovorí za to, že tie ceny bytov asi neporastú. Ale... Neporastú určite a ja som úplne presvedčená, že pôjdu dola výrazným spôsobom, uh -huh. naozaj výrazným. A to, nakoľko bude to percento vysoké, to práve ovplyvňa tieto náklady, o ktorých sa bavíme. Koľko peňazí mi zostane z mojej výplaty na spotrebu. Uh -huh bežný život. Konec koncov na Slovensku je problém, že naozaj tá inflácia ukrajuje ľuďom z tých potravín veľmi veľa, možno od na rozdiel od vyspelých štátov, že my naozaj veľmi veľa dávame na to, čo potrebujeme reálne, a to jedlo, pitie, aj nejaké to tankovanie a tak ďalej. Mm -hmm. Dobre. Budú sa zároveň, veľký problém toho, prečo boli tie vysoké ceny bytové, je to, že tých bytov sa stavia málo. Mm -hmm. Podľa teba sa ich bude dostávať a stavať dosť v rámci toho, že máme tu zároveň, okrem teda, keďže tých z krízy, ako povedal minister financí, pán Mátovič, že Klazaňovo to ide, mm -hmm. je aj nejaká surovinová kríza. Čo myslíš, čo sa udeje na tomto fronte? Lebo... V reálnom čase nič, pretože, ako som povedala, projekty sa chystajú od, alebo dajú postavať od... 5 rokov a 10 niektorí čakajú. Nee. Čiže ja si vôbec neviem predstaviť, že projekty, ktoré sa jednak tie, ktoré sa dokončujú a dokončovať budú v budúcom roku, tie sú predané spred troch rokov a už majú svojich majiteľov byty. A de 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 developery, ktorí majú rozostávané projekty, majú nejaké náklady, ktoré im narastajú že majú tam banky, ktoré ich financujú, čiže im sa zvyšujú akékoľvek náklady s tou výstavbou od presne energii, stavebných materiálov, úrokových sadze, aj banky im zvyšujú projektové financie, vzdy a školá, benzíny. Hej, čiže ja si vôbec neviem predstaviť, že by, uh, že by to neprenesli do cien, a situácia bude skôr taká, že buď zastavia projekty a počkajú, nebudú, nebudú, pokračovať. Niektorí možno aj skrachujú tí menší. A veľkí to nejakú ale budú veľmi pomaly predávať. Veľmi mm. pomaly budú si držať tie cenovky a skôr to budú zo svojich iných financií chvilku sanovať a o pár rokov si to teda zaznáde tú svoju cenovku, ktorá bude. Keď toto sa stalo po roku 2000... 9, že sa zastavil trh úplne, úplne a dokonca projektov... Bez... S, to sme boli o 13 rokov mladší. <l excitedEt> to sem nepatrí. to <lety> pamätám, že <durante> nahrávali. <lAy> Oni sme 2008, ak to ešte rástlo. no, bože, sme starí. Bš, Hrozné. <lety> tak... Vtedy vlastne sa úplne zastavil predaj nových projektov. Ale úplne. Nebolo čarovného prútika kampane, ktorá by to prelomila kým neprišiel jeden veľký nemenovaný uh, developer, nechce no, robiť reklamu, nepostavil alebo nezačal predávať projekt o cenu snáď, nechcem povedať teraz číslo, lebo si ho neviem tak rýchlo vyrátať, ale nižšiu. Uh, oveľa nižšiu, naozaj o desiatky percent nižšiu ako všetci ostatní. A prvých 50 bytov takto ako keby vypredal za 3 dní, mhm. pretože to bola úplne šupa cena. A následne sa všetci prispôsobili tým cenám a išli dole. A trh mm -hmm. sa pohol. Stáda. Mm -hmm. Ale aj developers prišli veľkí a určili cenovku jasne. na trhu a zrazu trh to ak akceptoval, pretože sa to priblížilo k výplatám. A to, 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 toto to musíme nejak absolvovať to, momentálne, tomuto sa potrebujeme dostať. Pre mňa v, ideálne v čo najkračom čase, aby sa trh mohol vystabilizovať, pretože kým sa takéto niečo neudeje ten trh bude sa zasa motkať a bude stagnovať. My mm, myslíš, že niečo zmenia uh, tie nájomné, slubované byty, <coughs> ktoré sa majú, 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 majú. Tak aj sme mali mať. Toto asi bude reálnejšie, predpokladám, predsa len už je dané. Čo myslíš, čo sa môže udiať ešte v tomto smere na Slovensku? A bude no, úprimne, tak úprimne, ja mám svoj názor na, na tú koncepciu, ktorá na konci dňa sa vyplula z námneho bývania, tak uh, ja vidím, že z toho budú mať práve tí veľkí developery uh -huh. uh, vyriešený svoj problém s predajom bytov uh -huh. a vybraní zamestnávateľi alebo zamestnanci, ale reálne ľuďom to nepomôže. Dobre. Pomeňte taký malý sumár. opäť sa vráťme k tým bežným ľuďom, jak si povedala a skúsme z dvoch strán. Samozrejme, tvoja strana varigáty je tá, čo ako keby predáva, ale sprostredkováva a tak ďalej. E, ale poďme teda tým, čo ešte stále by chceli kupovať. Daj nejaké typy, že čo má robiť, ako sa správať, či náhulvá tá rozkopnúť dvere, dajte zľavu, alebo či proste... A také, také finesy, vieš niečo mm. poradiť bežnému človeku? tak nechcem dávať rady typu najmite si profika. <laughs> Pretože za normálnych okolností by som vám to povedal práve ten Ale profik. keď ideš s profikom do toho vždy je to v obchodnom vzťahu, tak aj s ním v podstate. Je to, ten profik má vedieť, čo je reálna cena, či už je pozlave. Tým sa dostaneme Hej? potom. No, Teraz sme čiže ľudia. Bez toho profika je to stále len to rozkopávanie dverí. A na tej druhej strane je takisto nejaký človek, ktorý má e, svoj názor, nemusí počúvať druhú stranu profika, mm -hmm. e, má svoju predstavu a niektorí možno na tú agresivitu reagujú agresívnejšie. Čiže akože treba to vyskúšať takto v prvom kole. Zistite, aké sú finančné možnosti, ktoré vám banka dá dopredu. Nie, keď už máte vybratý byt a jasné. zrazu zistíte, že splátka nestíha. Aj taký sa vám ale vracajú, predpokladám. Že to je zbytočná robota potom na jednu aj pre druhú stranu. No nie? oni sú aj potom sklamaní, pretože jasné. naozaj sa nám stále častejšie stáva, že klienti povedia, jasné, jasné, mám to v tej banke, není problém, vybere si byt, lenže donese do banky reálne podmienky a banka povie, no ale my sme za mesiac zmenili podmienky a už toto neplatí, platí toto. Jasne. Čiže buď by som si nechala schváliť úver s tým, že mám pol roka na nájdenie nehnuteľnosti a vtedy máte úplnú istotu, lebo 6 mesiacov vám vždy banka dá na doloženie nehnuteľnosti. Keď nenačerpáte úver, tak padne, vôbec nič sa nestane. Ale máte istotu vo svojich splátkach, vo svojich úrokových sádzbách. Keď to robíte e, za pochodu, naozaj dneska zvyšovali, alebo do 17. decembra platili nejaké sazby, od 17. už vám schvália vyššie, pretože CB už zvyšila opäť úrokové sazby a vo februári bude znovu zvyšovať. Takže treba zistiť, koľko máte peniazy na kúpu a potom hľadať reálne. Čiže ak niekto ponúka svoju nehnuteľnosť, ja my myslím si za 400 tisíc, tak asi mi nepredá ten by za 200. Hej. Jasné. E, možno spomenúť výhoda, nevýhoda, keď kúpujem sám, keď kúpujem cez prostredkovateľa. Tak niekto má pocit, že vie ušetriť nás prostredkovateľovi, keď je šikovný, má právnikov, chce sa mu behať po úradoch a rozumie trhu, tak asi to zvládne, akože nebudeme sa tvári, že nie. Sprostredkovateľ vám má na konci dňa priniesť nejakú pridanú hodnotu, takže naozaj má vám pomôcť buď vyjednať aj tú zľavu, aj tú cenu, odbremeniť vás od behania, dať vám hypotekárny, ktorý vám povedia presne najlepšie úrokové sazby. Je to servis, je to služba a je to nejaký pre mňa nejaká známka bezpečnosti. Samozrejme, je tu veľa sprostredkovateľov, takže asi sa nedá tiež generalizovať, že každý sprostredkovateľ je tou pridanou hodnotou. Mm. To už sú na to možné recenzie mm -hmm. a tak ďalej na mm -hmm. internete sa dá to pre všetko. Poďme sa pozrieť na tých, čo predávajú, mm -hmm. lebo nie všetci len kupujú. <gül> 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 čo možno ako oni sa správať momentálne, ako by sa mali tiež, či majú zabuchnúť dvere a tahaj s takou ponukou, alebo čo, čo je také, s čím sa stretávaš? tak stretávame sa, sta, začíname sa stále viac stretávať s vecami, ktoré budú problém budúci rok. A to je, že mnohí klienti si zazmluvnili novostavby a rátali, že predajú svoje byty za nejakú cenu. A momentálne začína byť problém, pretože oni ich za, tie nehnuť, za tú cenu nepredajú ja a budú im chýbať peniaze na kúpu tej novostavby. Takže toto je prvý bod, ktorý určite budúci rok bude riešiť veľmi veľa klientov, ktorí išli tak ako keby nádora, že teda na, počkám na, si ja predám. Budem niečo si doložím a mám uh, druhý problém, ktorý bude v budúci rok. Sú teda ľudia na 40 rokov, ktorí ešte stále si neuvedomujú, uh, že dostanú z bank menej peniazy. Výrazne menej. Čiže ak, pred, ak dnes by ste dostali s vašim príjmom, povedzme 98 tisíc, budúci rok to bude 75, ak máte 44 rokov. A s každým rokom sa vám to bude znižovať. Takže uh, opäť, nebudú mať dosť peniazy na, na kúpu nehnuteľnosti ľudia. Uh, ak potrebujete predať, ak rátate s tým, tak by som nečakala. Mm -hmm. Nečakala, dala by som už dnes zlavnenú, ale reálne zl reálnu cenu, Jasne. Uh, aby mi klienti reagovali. A pretože obávam sa, že za pol roka tá zlava bude výrazne vyššia. Dobre, už sme to, ten budúcak načrtli. Ja by som to tak ešte to zhrnutie, že nečakám. Teraz máme teda titulok Reality Minute <laughs> 22. Máš nejaký tip, ako by sme takto rok mohli pomenovať alebo dať titulok po budúcom roku? Aj, aj, aj. No. To je dobrý ptulok, aj, aj, aj. Ten sa mi páči. Uh, prežiť. Prežiť. Dobre, v tom prípade prajem ti krásne prežitie vianočných sviatkov. Ďakujem. A tohto času, a teda nech to pre aj kupujúcich, predávajúcich je trocha ľahšie v tom dobrom slova zmysle, lebo nás to čaká naozaj ťažké. Takže mm -hmm. Danka Rážová, Bond Reality. Ďakujem. Ďakujem. No a podobne to prajem aj ostatným, že keď už mimo reality, tak iba z nejakého prosečka šampanského na Silvestra, snáď, ale s rozumom.